Čo je tu jak ticho? Aspoň vianočnú piesen ste voľku mali zapnúť. Monika. Počkajte. No to tam zeleného to. Ja nemám to veľa teraz. Ty čo, tu kameruješ zase? No. Nie je. Zase bude. Prežiť. Aďko, zdvihni tú sklenú. Ktoré? To? Chceš to? Nie, ja som sa tak... Také Tu... to je pekné? Nie, ja som tak myslela. Jaj, ja som myslel, že ty si môžeš nakloniť. No. Pekné, takto pred, počkaj, takto pred. Takto? Takto, pekné, takto pekné. Aha. Také čo? Čačané. Čečané. Čačané. Aj táto je veľmi pekná. Potom stronček na kameru. No. Čo som tu hľadal? Jaj. Last Christmas. A že kto to tu máme my? Čo to je, tie srandy? Nemáme kedy pozerať. Aha, jak to vyslovila. Len tak otočíš jednou hlavou. Toto? Jaj. Som rád. No tu je formičiek. To je jak cukrárni. Monika, kde si ušla? Som tu neviem. Nie je. Ale... Dobre, koniec. A čo si to dali?